23 ďalších vlečných lodí prežilo búrku a Gaul bola navrhnutá tak, aby vydržala oveľa horšie podmienky. Niečo iné sa muselo stať, aby vysvetlilo jej náhle zmiznutie. Niektorí tvrdia, že vlečná loď špehovala sovietske ponorky. Možno ju na mori zachytili, posádku zajali a loď úmyselne potopili. Iní si predstavujú ešte temnejšie scenáre. Sovietsku vojnovú loď, ktorá spustila paľbu, alebo námornú mínu, ktorá v okamihu roztrhla trup lode. V meste Hull v Spojenom kráľovstve takmer každá rodina poznala niekoho, kto bol zapletený do tejto tajnej misie a každá nezodpovedaná otázka len ďalej živila klebety, až sa konšpirácia stala jediným vysvetlením, ktorému mnohí mohli veriť. Zničila Gaul naozaj búrka, alebo za tým bolo niečo oveľa tajnejšie? Volám sa Paul a celý život ma to ťahalo k moru. Najprv ako inštruktor potápania a kapitán jachty, teraz ako rozprávač, ktorý skladá dohromady tajomstvá oceánu. Strata rybárskej lode Gaul je viac než len katastrofa na mori. V tejto epizóde chcem odhaliť, čo sa naozaj stalo s rybárskou loďou Gaul a prečo jej zmiznutie zanechalo otázky, ktoré dodnes zostávajú nezodpovedané. Rybárska loď Gaul bola moderný britský hlbokomorský zadosternový trawler a spracovateľská loď, dokončená v roku 1971 spoločnosťou Brook Marine Limited z Lowestofftu. S dĺžkou 66 metrov a šírkou 12,3 metra bola postavená z ocele a certifikovaná triedou Ice Class 3 pre arktické operácie. Motor s výkonom 1939 kW poháňal jedinú vrtuľu umiestnenú v otočnej díze typu Cord, čo poskytovalo zvýšenú manévrovateľnosť v drsných moriach. Pôvodne sa loď volala Ranger Caster a bola zaregistrovaná v North Shields ako SN-18. Plavidlo získala spoločnosť British United Trawlers v roku 1973. Premenovala ho na Gaul H243 a nasadila do služby z prístavu Hull. Odtiaľ sa pripojila k flotile pracujúcej v mrazivých a nehostinných vodách Severného ľadového oceánu. Na svoju dobu predstavovala Gaul špičku technológie. Bola vybavená najmodernejším zariadením na lov, spracovanie, mrazenie a skladovanie rýb s chladenými priestormi, ktoré dokázali pojať obrovské množstvo spracovaného úlovku. Jej výtlak bol 1106 tón a bola vybavená všetkými modernými záchrannými zariadeniami, ktoré boli požadované. 6 záchranných potí s hydrostatickým uvoľňovaním, 4 záchranné kruhy a záchranné vesty pre každého z 36 členov posádky. A tu sa začína môj záujem. Na papieri bola Gaul jednou z najbezpečnejších a najmodernejších továrenských vlečných lodí na vode. Napriek tomu vo februári 1974 zmizla bez tiesňového volania. Žiadne záchranné člny neboli spustené, nikto z posádky neprežil. Moja otázka je jednoduchá. Ako mohla loď postavená s toľkým inžinierstvom a bezpečnosťou zmiznúť tak úplne? Pôsobila vo flotile, kde ostatné lode prežili búrku? Táto otázka poháňa vyšetrovanie. Dňa 22. januára 1974 Gaul s 36 členmi posádky odchádza na bohaté loviská v Barencovom mori pri Norsku. Veliteľom lode Gaul je kapitán Peter Nelest s Georgom Pettym ako prvým dôstojníkom. Počas plavby Petty ochorie a v Norsku ho nahradí Maurice Spurgeon. Obaja, kapitán Nelest aj náhradný prvý dôstojník Spurgeon, sú skúsení rybári na mraziarenských vlečných lodiach, ale toto je ich prvá plavba na lodi Gaul. Druhý a tretí dôstojník sú tiež noví na tejto lodi. Počas plavby do Norska sa Gaul zastaví a na žiadosť hlavného strojníka vykoná opravy automatického riadenia. Dňa 29. januára za priaznivých poveternostných podmienok sa Gaul pripojí k rybárskej flotile v Barencovom mori. Po 6 dňoch rybolovu si Gaul poškodí vlečnú sieť a nahradí ju náhradnou. Aj keď sa počasie zhoršilo, rybolov pokračuje bez prerušenia. Vo štvrtok 7. februára po 10 dňoch rybolovu dokáže Gaul uložiť do svojho podpalubia 19 tón mrazených rybích filiet. Ráno sa na lodi objaví porucha na čerpadle kormidlového zariadenia, ale je ľahko opravená. O 10:30 podľa firemnej politiky Gaul hlási spoločnosti British United Trawlers kapitánovo hlásenie o polohe, počasí, podmienkach a úlovku. Hlásenie sa podáva každý deň o 10:30, 16:30 a 23:30 s telefonátom do kancelárie o 9:00 hodine. Gaul loví na banke North Cape spolu so svojou sesterskou loďou Kelp. O 15:30 Gaul volá o radu ohľadom problému s automatickým riadením kormidla
ale potom už ďalšie hovory neboli, takže kancelária predpokladá, že problém bol vyriešený. V Barencovom mori sa počasie zhoršuje. Silno sneží v období roka, keď je takmer celý deň neustále tma. Keďže viditeľnosť je mimoriadne zlá, Celt a Gaul sa oddelia, keď Gaul zastaví, aby vytiahol svoju vlečnú sieť. O 20:30 hodine Celt úplne stratil Gaul z dohradu. O 23:30 hlási kapitán Ellis, že Gaul musí zastaviť, aby opravil svoju sieť, ktorá bola vážne poškodená. O 2 hodine ráno, 8. februára, sa počasie a stav mora natoľko zhoršili, že rybárska flotila operujúca v oblasti North Cape Bank, vrátane lode Gaul, je nútená prerušiť rybolov a udržiavať svoje plavidlá čo najviac na mieste, čelom proti vetru a vlnám. Bezpečný postup pre námorné plavidlá, ako prečkať zlé počasie a nebrať vlny priamo na bok alebo z boku lode. O 9 hodine ráno, počas pravidelného spojenia s kanceláriou, Gaul hlási, že stojí a vyhýba sa vlnám. O niekoľko minút neskôr Svanella, ďalší mraziarenský trawler, vidí Gaula asi 3 až 4 míle ďaleko v nebezpečnej pozícii v silnom mori, keď má bok alebo priečnú časť lode otočenú priamo proti vetru a vlnám. Loď, ktorá je bokom k vetru a vlnám, sa bude viac kývať zo strany na stranu, keď prechádza dolinou a vrcholom vlny. V extrémnych prípadoch by toto kývanie mohlo loď prevrátiť. Už som ten pohyb zažil, ten bezmocný náklon, keď vás vlna zasiahne z boku. Je to ten druh pohybu, z ktorého každému námorníkovi klesne žalúdok, pretože vám pripomenie, akú malú kontrolu v skutočnosti máte. Svanella sa pre bezpečnosť otáča proti vetru, pričom Gaul je na jej pravoboku alebo vpravo vpredu od Svanely, keď sa obe plavidlá pohybujú vpred. Vietor fúka rýchlosťou až 50 míľ za hodinu. Svanella volá Gaul cez VHF, aby zistila, ako sa majú. Gaul odpovedá, že sa stiahnu z cesty a zmenia kurz, aby sa priblížili k pevnine. Gaul sa otočí vľavo, aby išiel s vetrom a vlnami, čím dostane vietor a vlny priamo za seba. Prejde okolo lode Svanella asi míľu od jej pravej strany. Keď Gaul prechádza okolo, Svanella si nevšimne nič nezvyčajné. O 10:30 kapitán Ellis zavolá a nahlási stojí a vyhýba sa vlnám. Poveternostné podmienky sa naďalej zhoršujú, pričom významná výška vlny je medzi 6,5 až 9 metrov. Vietor sa miestami odhaduje na silu 10. Sila 10 sa na Beaufortovej stupnici považuje za búrku s rýchlosťou vetra medzi 48 a 55 uzlov alebo 60 míľ za hodinu. Na mori sú veľmi vysoké vlny s dlhými previsnutými hrebeňmi a veľkými plochami peny. Husté sneženie, ktoré padá druhý deň po sebe, a neustála tma znižujú viditeľnosť, takže nie je možné vidieť vlny, kým sa nepriblížia k lodi. Medzi 11 hodinou a 6 minútou a 11 hodinou a 9 minútou posiela Gaul 2 súkromné telegramy. Medzi 11 a 11:30 zasiahnu Svanellu 3 obrovské vlny. Náraz skrúti inžinierov žeriav na prednej časti mosta a vychýri plavidlo z kurzu. O 16:30 sa prihlási všetkých 17 britských trawlerov United v oblasti, okrem lode Gaul. O 9 hodine nasledujúceho dňa, 9. februára, sa Gaul neohlási. Neohlási sa ani pri ďalších plánovaných hláseniach. Keďže to nie je nezvyčajné, je to zaznamenané, ale nepríjmajú sa žiadne ďalšie opatrenia. Na ďalší deň sa Gaul opäť neohlási. Tentoraz sa vynakladajú úsilie na kontaktovanie lode a keďže sa s Gaulom nedá spojiť, je informovaná vzájomná poisťovňa britských vlečných lodí. Večer 10. februára agent poisťovne v Tromsø upozorní rybárske lode pri pobreží Norska, že Gaul je nezvestný. Je tiež upozornená britská fregata HMS Mohawk. O 9:25 nasledujúceho dňa poisťovňa vysiela rádiovú správu so žiadosťou, aby všetky plavidlá nahlásili akýkoľvek kontakt s Gaulom, ktorý bol naposledy videný pri rybolove na North Bank pred 3 dňami. O 12:35 je záchranné koordinačné centrum v Bodo v plnej pohotovosti. Letecké a námorné pátranie pokračuje 4 dni, pričom pokrýva oblasť 177 000 štvorcových míľ a zapája viacero lodí a lietadiel, vrátane prostriedkov prichádzajúcich z cvičenia NATO, ktoré prebieha v širšej oblasti. Predstavte si, že hľadáte jedno plavidlo v časti oceánu väčšej ako Británia. Ako námorník a navigátor som bol na vodách, ktoré pôsobia nekonečne. A tento rozsah robí pátranie takmer nemožným. Do pátrania sú zapojené lietadlová loď HMS Hermes, HMS Mohawk, tanker flotily RFA Tideflow,
4 lode norského námorníctva a pobrežnej stráže a 23 vlečných lodí. Na pátranie sa používajú aj ďalkové hliadkové lietadlá Nimrod a Orion a pátracie vrtuľníky. Popoludní 15. februára nie je po lodi. Gól žiadna stopa a pátranie je ukončené. V máji 1974, 3 mesiace po zmiznutí lode, norský lovec veľryb Rover nájde záchranný kruh z lode Gól. Žiadne ďalšie trosky sa nenajdu. V septembri, 7 mesiacov po tragédii, sa začína oficiálne vyšetrovanie lode Gól. Vypočutých je 48 svedkov a prijatých je 12 čestných vyhlásení od ďalších osôb, vrátane najbližších príbuzných, odborných svedkov a členov verejnosti, ktorí podávajú podnety na ministerstvo obchodu, ktoré je zodpovedné za bezpečnosť na mori. Hlavným obmedzením vyšetrovania je absencia akýchkoľvek dôkazov z trosiek, okrem záchranného kolesa. Nie sú zaznamenané žiadne tiesňové volania, na hladine sa nenachádza žiadny olej a presná poloha vraku nie je známa. Jediný poznatok počas vyšetrovania poskytla údržba sklzov, dverí a poklopov na sesterskej lodi Gaulu Kurde, ktorá bola skontrolovaná na miesto Gaulu. Keďže nie je možné analyzovať vrak a nezostali žiadni členovia posádky ani svedkovia, nie je možné dospieť k pevným záverom o príčine potopenia Gaulu. V októbri 1974 formálne vyšetrovanie uzatvára, že najpravdepodobnejším dôvodom straty Gaulu bolo, že ho z boku zasiahla séria obrovských vln. Plavidlo naberá vodu, stráca vztlak a potápa sa v extrémnom počasí v čase, keď loď zmizne, pri rýchlosti vetra až do 10. stupňa a vlnách vysokých viac ako 12 metrov. Rodiny posádky odmietajú toto vysvetlenie, pretože 23 ďalších vlečných lodí, ktoré v ten deň lovili na North Cape Bank, prežilo prudký vietor a vlny. Taktiež argumentujú, že odborníci na námornú bezpečnosť sa zhodujú, že Gaul bol navrhnutý tak, aby odolal takýmto podmienkam a počasie pravdepodobne nie je dôvodom jeho potopenia. Rodiny posádky majú podozrenie, že Gaul špehoval sovietske ponorky. Špekulujú, že posádka sovietskej ponorky zastavila a prehľadala Gaul, zajala jej posádku a potopila loď. Rodiny sa zamýšľajú, či ich blízky ešte žijú a sú držaní vo väzení. Iní veria, že Gaul mohla byť napadnutá sovietskou vojnovou loďou a zničená protilodnou raketou alebo delostreleckou paľbou, čo by vysvetľovalo, prečo posádka neposlala tiesňové volanie. Tvrdenia príbuzných sú možno do istej miery opodstatnené v období vrcholiacej studenej vojny. Britská vláda požiadala posádky rybárskych lodí operujúcich v Barencovom mori, aby hlásili akékoľvek pozorovanie sovietskych lodí. Vláda zašla až tak ďaleko, že posádky vyškolila a vybavila ich fotoaparátmi a ďalším sledovacím zariadením. Mnohí ľudia v úzko prepojenej rybárskej komunite v Hull poznali priateľov alebo príbuzných, ktorí boli naverbovaní do tejto špionážnej siete. V roku 1975 televízny program tvrdil, že Gaul sa potopil počas špionážnej činnosti. Ďalšie teórie naznačovali, že Gaul sa zrazil s britskou alebo sovietskou vojnovou loďou a potopil sa. Narazil na námornú mínu alebo sa mu siete zachytili o podmorské káble, čo spôsobilo jeho prevrátenie. Dňa 15. novembra 1975 norská vlečná loď Riro nahlásil, že sa mu sieť zachytila o podmorskú prekážku v oblasti 60 míľ od pobrežia Nórska, kde Gaul zmizol. Aj napriek hláseniu Riro a ďalším podobným informáciám o vlečných člnoch, ktorým sa siete zachytili, britská vláda stále odmietala hľadať vrak. Uviedli vysoké náklady na vyzdvihnutie vraku, nebezpečenstvo pre záchranné posádky v nebezpečných podmienkach Barencovho mora a ťažkosti s nájdením vraku medzi viacerými vrakmi z druhej svetovej vojny v danej oblasti. Odmietnutie vlády pátrať po vraku vyvolalo podozrenie, že britská vláda niečo skrýva, čo spôsobilo nárast konšpiračných teórií. V auguste 1977 vyslala televízia Anglia spolu s norskou televíznou spoločnosťou filmový štáb a norských záchranárskych expertov, aby našli vrak lode Gól. Ako východiskový bod použili správu z norského vlečného člna Riro. Keď sa dostali na miesto, nasadili bočný sonár na vyhľadávanie vraku. Bočný sonár dokáže odhaliť útvary alebo objekty, ktoré vystupujú z morského dna. Sonár vysiela zvukové vlny, ktoré sa odrážajú od dna a od akéhokoľvek objektu, na ktorý narazia. Odrážajúce sa zvukové vlny sú potom zachytené sonárom, ktorý vytvorí obraz morského dna. Toto zariadenie sa bežne používa na vyhľadávanie potenciálnych vrakov lodí. Je jednoduché na používanie a pokrie veľkú plochu pomerne rýchlo. Po niekoľkých hodinách hľadania tým nájde sľubný cieľ.
Na miesto je spustené ďaľkovo ovládané vozidlo alebo ROV a je navádzané blízko k objektu, aby sa ho pokúsili identifikovať. V hĺbke 280 metrov ROV nachádza vrak vlečnej lode, ktorá leží naklonená na pravobok, teda na svoju pravú stranu, pričom rybárske siete sú stále prehodené cez loď. ROV sa presúva k PROV, aby skontroloval, či je viditeľné meno lode. Keď kamera prechádza, na prvé sa objavujú písmena a meno Gaul je jasne viditeľné. Zábery majú váhu, ktorú je ťažké opísať. Loď, ktorá bola nezvestná 10 ročia, odpočíva nerušene. Ako by hlbina ukrývala tajomstvo priamo pred očami. Potápal som sa k vrakom lodi a vždy cítim spojenie s ich príbehom. Ale keď bol ten príbeh skrytý toľko rokov, cítite váhu všetkých tých stratených životov. Na definitívne potvrdenie musí tým nájsť pôvodný výrobný štítok. ROV sleduje zábradlie a pohybuje sa smerom k stredu mosta. Pod stredným oknom mosta nachádzajú tabuľku s nápisom Brooke Marine Ranger Caster, pôvodným menom lode. Prieskum vraku je obmedzený, ale postačujúci na to, aby ukázal, že mostík nie je poškodený a okná sú neporušené, čo vylučuje výbuch, silné nárazové poškodenie alebo útok akoukoľvek zbraňou. Nadstavba sa tiež javí ako nepoškodená. 6. novembra 1997 odvysielala britská televízna stanica Channel 4 v relácii Dispatches dokument Tajomstvá lode Gaul s výsledkami objavu. Program obsahuje svedectvá bývalých príslušníkov kráľovského námorníctva a bývalých členov posádky vlečných lodí, ktorí pred kamerou tvrdia, že sa zapájali do špionáže a že sieť je riadená z mesta Hull v Anglicku. Ale tvrdia, že nikto na palube lode Gaul sa na jej poslednej plavbe do špionáže nezapojil. Po odvysielaní programu je oddelenie pre vyšetrovanie námorných nehôd požiadané, aby preskúmalo materiály a zistilo, existujú nové dôkazy odhaľujúce, prečo sa Gaul potopila. Nestrihaný film je podrobne preskúmaný, ale nič v ňom nevysvetľuje, prečo sa plavidlo potopilo. Oddelenie pre vyšetrovanie námorných nehôd dospelo k záveru, že na zistenie príčiny by bolo potrebné podrobnejšie preskúmanie. Podpredseda vlády nariaďuje podvodný prieskum vraku. V auguste 1998 začína oddelenie pre vyšetrovanie námorných nehôd podvodný prieskum lode Gaul spolu s BBC Nord a zástupcami asociácie rodín posádky Gaul. Vyšetrovatelia spúšťajú z motorovej lode Mansell 18 ďaľkovo ovládané podvodné vozidlo ROV, aby preskúmali a získali podrobné videozáznamy a fotografie vraku. Kľúčové zistenia zo záznamov odhaľujú, že niekoľko poveternostne tesných poklopov a dverí je otvorených, konkrétne vonkajšie spätné klapky a vnútorné kryty odpadových šácht. Kormidlové zariadenie lode je napočené medzi 10 a 15 stupňov na ľavobok, teda doľava. Zábery tiež ukazujú výrazné poškodenie tlakom v prednej časti vraku, pravdepodobne v dôsledku nárazu na morské dno. A loď leží s náklonom 35 stupňov v hĺbke približne 280 metrov, čiastočne zakrytá rybárskymi sieťami. Vyšetrovatelia použijú ROV na vloženie miniatúrnej kamery do kajút cez otvorené okná, aby sa pokúsili nájsť nejaké pozostatky, ale žiadne nenájdu. Mostík nie je poškodený a jeho okná nie sú rozbité, takže vyšetrovatelia vylúčujú zrážku. Nenajdu žiadne nezvyčajné poškodenie trupu ani dôkazy o výbuchu, čo podporuje teóriu zaplavenia, spôsobeného veľkými, lámajúcimi sa vlnami a otvorenými poklopmi. Vyšetrovatelia zameriavajú svoje zistenia na náhodné zaplavenie ako hlavnú príčinu, namiesto teórií ako zrážka, výbuch alebo špionáž. V roku 2002 vykonáva oddelenie pre vyšetrovanie námorných nehôd druhý, rozsiahlejší podmorský prieskum. Zaznamenajú stovky hodín záznamu exteriéru a interiéru plavidla. Tentoraz vyšetrovatelia nájdu biologické pozostatky 4 členov posádky, čo považujem po 25 rokoch podvodov za neuveriteľné. Pozostatky dokazujú, že posádka bola na palube v čase potopenia a vylúčujú ďalšiu konšpiračnú teóriu. Vyšetrovatelia tiež vytvoria zmenšený model lode Gaul a vykonajú testy v oceanografickom centre. Testy vytvárajú obraz podmienok, ktoré by mohli spôsobiť potopenie plavidla. Po preštudovaní dôkazov z podvodných prieskumov má oddelenie pre vyšetrovanie námorných nehôd dostatok materiálu na nové oficiálne vyšetrovanie. Analyzujú podvodné zábery, fyzický stav dverí a poklopov a forenzné hodnotenia. Predchádzajúce svedectvá vyvolávajú otázky o údržbe plavidla. Úniky oleja vyradili z prevádzky motor vlečnej lode. Voda na spracovateľskej palube dosahuje úroveň odpadu.
pretože hadice zostali pustené a čerpadlá sú upchaté rybami. Inšpekčná správa o sesterskej lodi Gull sa teraz opätovne prehodnocuje. Správa odhaľuje, že vodotesné dvere a poklopy sa nedajú správne zatvoriť kvôli nánosu hrdze a farby, ktoré sú natrvalo zaistené v otvorenej polohe. Gull mohol mať podobné problémy so svojimi poklopmi a dverami. Vyšetrovanie tiež zdôrazňuje, že GAU je továrenská mraziarenská loď, kde sa úlovok čistí a filetuje pred zmrazením. To znamená, že jeho konštrukcia je zložitá, pretože kombinuje továrenskú palubu, kde časť posádky spracováva ryby, a systém sklzov, ktorými sa odpad z filetovania vyťahuje v sieťach a vyhadzuje do mora. Nový kapitán lode Gull mal skúsenosti s prácou na vlečných lodiach podobnej veľkosti ako Gull, ale na jeho predchádzajúcich plavidlách sa ryby jednoducho lovili a mrazili bez filetovania alebo spracovania na palube. Nie je tam žiadna továrenská paluba ani systém sklzov na likvidáciu odpadu. Na vlečných lodiach, kde sa celé ryby mrazia, je z mostíka viditeľný iba jeden hlavný poklop, čo kapitánom uľahčuje kontrolu, či je zabezpečený. Na lodi Gull znamená systém sklzov na likvidáciu odpadu, že počas búrky musí byť zatvorených niekoľko poklopov, aby sa vytvorilo vodotesné tesnenie. To zvyšuje riziko zaplavenia. Ale spoločnosť British United Trawlers neposkytuje kapitánovi a posádke žiadny aktuálny výcvik. 17. decembra 2004 znovu otvorená formálna vyšetrovanie dospela k záveru, že sklzy na likvidáciu odpadu na palube vlečnej siete zostali otvorené, čo umožnilo, aby sa do výrobného a spracovateľského priestoru dostalo až 100 tón morskej vody. Keď sa dôstojník v službe na lodi Gull pokúša o núdzový manéver, aby sa otočil proti moru alebo čelil vlnám priamo, príval vody zaplaví pravobok, teda pravú stranu lode, čo vedie ku katastrofálnej strate stability. Gull sa prevrátil a potopil sa zadnou časťou ako prvou. Posádka nemala čas vyslať tiesňové volanie. Tento detail ma prenasleduje. Nie je čas na tiesňové volanie, len ticho mora, ktoré všetko pohlcuje. Myšlienka na tú náhlu udalosť ma zasiahne. Túto teóriu potvrdzujú aj experimenty s modelmi v mierke, ktoré ukazujú, ako voda môže destabilizovať plavidlo až do bodu, keď sa už nedá zachrániť. Správa tiež odmieta predstavu, že by sa Gull zapojil do špionáže alebo do kolízie. A nenašli sa žiadne dôkazy o tom, že by Gull v čase potopenia lovil ryby, čo naznačuje, že nedošlo k zachyteniu siete. Strata lode Gull stále zanecháva veľa otázok. Búrka bola prudká, ale ostatné lode ju prežili. Na vraku vyšetrovatelia našli otvorené dvere a sklzy, ktoré mohli umožniť, aby sa obrovské množstvo vody dostalo na palubu. Továrne v priebehu niekoľkých minút. Tá náhla váha by prevrátila loď na bok a prekotila ju skôr, než by posádka stihla zareagovať. Nie je to jediná príčina, ale je to najlepší obraz, aký máme. Malé zlyhania, ktoré sa spojili a zmenili sa na katastrofu. A oceán si toto tajomstvo uchováva. Príbeh lode Gull je ako mnohé iné na mori. Katastrofy zriedka vznikajú z jednej príčiny. Často ide o reťaz malých zlyhaní, aké som videl v nespočetných správach o nehodách. Ventil, skrutka, alarm. Každý z nich je sám o sebe bezvýznamný, kým ho oceán nepremení na katastrofu. Ako potápač a námorník som strávil veľa hodín premýšľaním o týchto malých udalostiach vo vlastných dobrodružstvách, ktoré sa mohli skončiť inak. Strata lode, Gull a jej 36 členov posádky zostáva najhoršou mierovou katastrofou v britskom komerčnom rybárskom priemysle. Strata lode, Gull, ukazuje, ako môže oceán bez varovania stiahnuť plavidlo do svojich hlbín. No nie je to jediný prípad, keď krehké inžinierstvo narazilo na ohromnú silu. V našom ďalšom príbehu uvidíme, ako radarová väža z obdobia studenej vojny, Texas 4, odolávala Atlantiku, až kým ju more nakoniec neroztrhalo. Sledujte nás, pretože toto video príde hneď teraz.